Idem po pizzu alebo idem pre pizzu. Ak v tom chceš mať jasno, pozeraj pozorne. Pravdou je, že obe možnosti sú v poriadku, ale každá sa hodí inam. Keď sa niekam vyberieš, aby si niečo priniesol alebo niekoho vyzdvihol, najčastejšie používame predložku pre. Je to neutrálny tvar, ktorým vyjadruješ účel svojej cesty. Povieš idem pre pizzu alebo skočím pre balík. Možno si ale počul, že hovoriť idem po pizzu je chyba. Nie je to úplne tak. Predložka po je v tomto význame v slovenčine spisovná, ale považuje sa za hovorovú. To znamená, že je úplne v poriadku, keď ju použiješ v bežnom rozhovore s kamarátmi, ale v profesionálnej komunikácii sa jej radšej vyhni. Zapamätaj si túto pomôcku. Ak chceš znieť neutrálne a byť 100% korektný v každej situácii, choď pre pizzu. Ak si ale v neformálnej pohode, pokojne skoč aj po pizzu. Len pozor, predložka po má aj svoj základný význam, vyjadruje pohyb po povrchu. Kráčam po zemi, kráčam po schodoch alebo idem po ulici. Takže na oficiálnom stretnutí radšej kráčaj po chodníku pre kávu. Snáď to pomohlo. Čaute.